Pri varení občas používam maslo. No a tak som sa rozhodol, že si skúsim vyrobiť domáce maslo z čerstvého kravského mlieka. Čerstvé mlieko som nalial do hrnca, hrniec som zakryl pokrievkou, mlieko som uložil na 12 hodín do chladničky, kde sa na povrchu vyzráža smotana, z ktorej budem vyrábať maslo. Po 12 hodinách som hrniec s mliekom vybral z chladničky a z povrchu mlieka som naberačkou opatrne odobral vyzrážanú smotanu. Potom som smotanu na kuchynskom robote začal šľahať. Tu vidíte, ako sa zo smotany robí šľahačka. Smotanu som ďalej šľahal v kuchynskom robote na vyšších otáčkach. No a tu už mám vyšľahané maslo. Tá tekutina, ktorú vidíte v nádobe, je cmar. Maslo som prepral vo veľmi studenej vode, aby v ňom nezostal žiadny cmar. Je to kvôli tomu, že cmar by znížil trvanlivosť masla. Dobre preprané maslo som potom uložil do krabičky. Z tohto množstva mlieka som mal 350 g masla. Cmar som prelial do pohárov, odložil do chladničky a neskôr ho použijem pri pácovaní kuracích krídielok. Domáce maslo sa nedá porovnávať s tým kupovaným. Ak ho vyskúšate urobiť, dajte mi vedieť, ako sa vám podarilo. No a na záver vám želám dobrú chuť.